sa priznáva k tomu, že skôr hľadá centra, ale nechajme sa prekvapiť. To bude aj Vincent Le Cavalier, ktorého tam vidíme tretieho správa, ale bude to Hughes. Bonsoir tout le monde. Bonsoir à nos partisans. Merci beaucoup pour votre soutien incroyable. Je veux aussi souhaiter bienvenue aux espoirs et leurs familles. I would like to thank and welcome all the prospects and their families to Montreal. Aj pre poďakovanie a privítanie rodinám všetkých. On behalf of the Montreal Canadiens organization, we would like to extend our deepest condolences to the Marchment family and to the San Jose Sharks for the untimely passing of Brian. Sústrasti zosnulému Brianovi Marchmentovi. Congratulations to Joe Sakic and the Colorado Avalanche. No a gratulácia Joey Sakicovi, generálnemu manažerovi Colorada, získu Stanley Cupu. Avec notre premier choix au repêchage with our first pick in the 2022 NHL draft, les Canadiens de Montréal sont fiers de repêcher from the Slovakian national team. Je to tu, dámy a páni! Historická chvíľa! Juraj Slavkovský s celou rodinou vybratý ako prvý Slovák z čísla 1. Ani na Kenta Hughesa nikdy nezabudneme. Juraj, želáme ti také pevné nervy, aké si mal v Pekingu, aby ti to padalo zo všetkých možných bufetov. Je to teraz na tebe. Už aj Slovensko sa zaradilo medzi krajiny, ktoré majú draftovú jednotku, samozrejme Kanada, Spojené štáty americké, z tých európskych krajín, Česko, Rusko, Švédsko a Švajčiarsko. Teraz už aj Slovensko. Aj príjma gratulácia aj od Šimona Nemca. V tejto chvíli je už aj jasné, že Juraj Slavkovský prekonal ten rekord Mariana Gáboríka. Sme sa dočkali hneď na prvý pokus. Bolo to naozaj skvelé. No a tento rekord už nikto nikdy neprekoná. Maximálne vyrovná. No a zahrali zrejme teda úlohu práve tie medzinárodné turnaje, práve to najvyššie fórum a aj schopnosť Juraja uhrať si v zápasoch, ktorý ide, rastie dôležitosť, kde rastie ťarcha jednoducho na výkon jednotlivca, tak tam dokázal ešte vylepšiť svoj výkon, ešte dokázal vytlačiť nielen sám seba, ale urobiť aj spoluhráčov okolo seba lepšími. Utiahne celú organizáciu Montrealu Canadiens, no bodaj by áno. Montreal získal práve v tejto chvíli na Slovensku stovky, možno tisíce fanúšikov. Áno, určite je to veľká vec pre slovenský hokej. Juraj Slavkovský už má na sebe dres Montrealu, vidíte, že to všetko bolo pripravené. A symbolicky ho do NHL privítal práve komisár Gary Bettman, ten vždy ako prvý. Víta hráčov na príchode, pri príchode na pódium. Teraz už teda členovia vedenia Montrealu, ktorí gratulujú Jurajovi Slavkovskému. No uvidíme, či sa vyrovná s tým tlakom. My mu samozrejme budeme veľmi držať palce. A Montreal teda odštartoval tento draft veľkou bombou. Zo slovenského pohľadu najvyššou možnou aj otec Juraj a mamina Gabika v tom pravom dolnom obrázku musia prežívať neskutočné emócie.
Mami na to samozrejme dáva najavo, ako to majú mami vo zvyku. O čo si viac, ale aj otec Juraj ťažka odfukoval. Nechajme už hovoriť. Novú draftovú jednotku pre rok 2022. Snáď sa k nemu dostaneme aj my čo najskôr. Patrik Mitas tam je práve kvôli tomu, aby nám priniesol ohlasy našich draftovaných hráčov. Toto je, dámy a páni, ale obrovská bomba. Samozrejme, ten prvotný rozhovor patrí vysielateľovi. When did you get a sense that it might be you? Actually, it was sometime after the World Champions, when I was on Combine, I felt like they are pretty interested. Combine, and yeah, today's meeting, I just didn't know what to expect. Nevedel som, čo očakávať. It was good, and when I heard from Slovakia, ale asi to bolo dobre. Wow. Potom, keď som to počul, že zo Slovenska, ako to vyslovil Ken Hughes, tak už to bolo len wow. Hello, you're right. This is Big V. Want to congratulate you to be drafted. Aj Deno Chára gratuluje. Takisto ti gratulujem k tomu, že si bol draftovaný do NHL. Prajem ti dlhú kariéru a úspešnú kariéru. Nech sa ti darí a drž sa. Aj sa pekne, ahoj. Tak to sme samozrejme prekladať nemuseli. Je to neuveriteľná legenda slovenského hokeja. Sa cítim skvelé. Keď budú oslaví, myslím, že ľudia šalujú. Určite. Záleží na tom, že je vlastne u nás hlboká noc, tak určite sú všetci hore. No a my sme veľmi radi aj z toho, že sa v tejto chvíli už vlastne do celosvetového vysielania dostávajú aj naše obrázky, ktoré sme mali tú možnosť poskytnúť vysielateľovi tohto prenosu. To sú samozrejme obrázky z majstrovstiev sveta, kde si myslím, že predsa len sme videli z hernej stránky skôr to, čím bude Juraj Slafkovský dominovať, alebo čo by mali byť jeho silné stránky, ako tú olympiádu, kde naozaj mu to padalo z jednej, z druhej strany, bolo jedno, odkiaľ vystrelí. Je to hráč veľmi silný, s pukom, hráč, ktorý dokáže aj vďaka svojej postave bez mala 2 metre a vyše 100 kg živej váhy, dokáže dominovať, dokáže vytvárať šance spoluhráčom. Nie je to úplne len ten čistokrvný strelec, keď sme už otvorili tento prenos spomienkou na Mikea Bossyho, to ani zďaleka nie, je to naozaj kompletný balíček. No a tu už je aj kompletný balíček tých už všetkých šiestich montrealských prvých výberov v drafte od roku 1963, keď to bol vôbec prvý draft, ktorý sa vôbec konal